Prvý dojem vašej firmy začína už pri dverách. Je vaša kancelária vizitkou vašej firmy alebo len adresou? Súčasťou nájmu sú aj veľkým benefitom spoločné priestory, ktorých tu aktuálne máme spolu 300 m². Máme plne zariadenú krásnu kuchynku, kde nebudeme riešiť, koľko káv si za deň dáte na náš účet. Súčasťou spoločných priestorov je aj táto krásna zasadacia miestnosť, kde si môžete dohodnúť termín s vašimi klientmi. Aktuálne máme k dispozícii posledné voľné priestory. Dokážete si predstaviť, čo všetko tu môže vzniknúť? Pri veľkosti 180 m² a 6-metrovej svetlej výške sa naozaj medze nekladú. V prípade, že máte rýchle stretnutie, dokážete vašich klientov vybaviť už aj v spoločnom lobby. V rámci budovy máme zabezpečený kompletný bezkľúčový systém, čiže ak idete do práce, už nemusíte hľadať kľúče. Ak máte aj plné ruky, stačí sa pozrieť do zvončeka a máte dvere otvorené. Na bezpečnosť budovy dohliada kompletný kamerový systém, ktorý je zabezpečený ako v exteriéri, tak aj v interiéri budovy. V rámci areálu máme dostatok parkovacích miest ako pre vás, tak aj pre vašich klientov.